Ahojte, srdečne vás pozdravujem. Ema ma upozornila, že mám rozprávať nahlas, tak sa o to budem snažiť, aj keď som chcela rozvinúť takú komornú tému. Asi cítite ten šum okolo nás, prepravujeme sa na miesto jednej akcie, ale už dávnejšie som chcela s vami prebrať otázku netolerantnosti a dôvodov, prečo sú ľudia netolerantní. Takže prečo sme tak neuveriteľne netolerantní a prečo som sa rozhodla k tomuto nejakým spôsobom vyjadriť? Prvá vec, opäť sa vrátim k rôznym článkom a príspevkom na internete, kde píšete svoje komentáre a za tie všetky pekné sa vám chcem touto cestou poďakovať. Naozaj je to milé, keď mi dávate pozitívnu spätnú väzbu. Nie vždy samozrejme môžem úplne plnohodnotne na všetko reagovať, ale naozaj sa snažím maximum toho, čo je odozva od vás, odsledovať. No a okrem iného tam teda narážam aj na tie komentáre, ktoré už som viackrát spomínala. Nejaká pani tam napísala: Renátka, vy ste príklad toho, že aj žena, ktorá má kilo navyše alebo ktorá je tučná, môže byť krásna. A už to išlo, už sa to tam rozvinulo. Ako môže byť niekto, kto je tak nechutne tučný, krásny a rôzne iné, a nedá sa necítiť v tom komentári určitú, až by som povedala, zúrivosť. A ja som tak nad tým rozmýšľala, že prečo sme netolerantní, a hneď vám aj poviem, k čomu som dospela, ale na margo takýchto a iných poznámok pre tých všetkých, ktorí nás tak strašne radi kritizujú. Predstavte si, že aj tučné ženy sa páčia, predstavte si, že aj ženám s kilami navyše muži nadbiehajú a dvoria. Predstavte si, že aj my sme milované a obdivované, predstavte si, že máme normálny milostný život. A myslím si, že toto je presne to, čo irituje tie osoby a tie ženy, ktoré píšu tie až zúrivé, nenávistné komentáre. Pretože podľa nich oni majú všetko. Oni sú vyšportované, krásne, vystajlované, namalované, fantastické. A jak je to možné, že nejaká tučná Renata má obdivovateľov a ona, taká úžasná štíhla, ich nemá? Ako je možné, že muži dokážu dvoriť ženám ako som ja a nedvoria jej alebo im? Ako to, že nemajú partnerov, že nemajú deti, ako to, že nemajú vlastne ani priateľov, keď sú také úžasné. A tu niekde sa skrýva ten kľúč, o ktorom chcem hovoriť, že netolerantnosť zvyčajne pramení z vlastnej nespokojnosti alebo uvedomenia si toho, že nám niečo chýba. A teraz, keď sa oprostím od toho, ako teda sa vyjadrovali iní, tak všimnite si, ako ľudia dokážu na akúkoľvek inakosť reagovať. Je niekto homosexuál? No rýchlo do neho. Je niekto bisexuál? Rýchlo do neho. Má niekto ružové vlasy, zelené vlasy, chodí celý v červenom? Mne je to v zásade úplne jedno. Naozaj, pretože pre mňa je podstatné, či ten človek je dobrý človek a či má dobré srdce, dobré úmysly a či sa vie o svoje dobro nejakým spôsobom podeliť alebo podnietiť to dobro v iných. No, ale máme tu tých, ktorí to kritizujú. Takže viete, ono vždy nás iritujú veci, ktoré nejakým spôsobom brnkajú na našu citlivú strunu. Všimnite si to a buďte k sebe úprimní. Ak vás irituje niekto s jeho sexuálnou orientáciou, aká je tá vaša? Alebo čo vo vás nie je vysporiadané z hľadiska nejakej sexuality, že vás irituje, ak niekto je iný. Ak niekto chodí príliš výrazne oblečený, až nenormálne, škandalózne, čo vám prekáža? Prekáža vám, že dokážu ľudia na seba takto pritiahnuť pozornosť a vy ju nedokážete nikdy nejakým spôsobom a vlastne ani nemáte odvahu byť iný? To vás irituje? Že vám chýba tá odvaha? Ja neviem a vôbec nechcem nikoho kritizovať, len chcem poukázať na to, že častokrát naše netolerantné postoje pramenia z určitej citlivosti seba samého na veci, ktoré v živote nemáme a chceli by sme mať. Alebo vlastnosti, ktoré by sme chceli mať a nemáme ich. No a potom ešte jeden komentár, lebo trošku sa mi to sem aj hodí. Napísal mi nejaký pán na Facebooku, že prečo stále cestujem do tých moslimských krajín a prečo ich podporujem, keď odrezávajú hlavy a bijú a ukameňovávajú ženy.
a správajú sa k žene ako k majetku a kopec všelijakých ďalších pseudoargumentov tam použil. A chcel vedieť, ja som sa ho teda spýtala, že či by mi vedel povedať, že v ktorých konkrétnych moslimských krajinách bol, aby som si to vedela skonfrontovať. S realitou napísal, že nebol, ale že tam nemusí chodiť, lebo mu stačí pozerať správy. A tu sme niekde pri koreni. Väčšinou sa teda bojíme toho, alebo sme netolerantní a až takýto hysterický voči tým, ktorí v nás vzbudzujú nejaké obavy. No a v tomto prípade je to ďalší príklad toho, že neznalosť, čo v človeku produkuje. Vôbec tu teraz neviem rozvíjať teóriu o svojom cestovaní svetom, nesvetom, tomu sa bude možno venovať niekedy inokedy. Len na toto, Margo, by som chcela povedať, že extrémizmus je všade, v každej kultúre, v každom etniku, v každom náboženstve, ale drvivá väčšina moslimov sú takisto normálni, milujúci a veriaci ľudia, ktorí sa správajú veľmi priateľsky a sú prorodene založení. Ale ťažko je o tom diskutovať s niekým, kto tento názor vyfabrikoval na základe toho, čo mu kto povedal, alebo na základe nejakých videí, ktoré videl na internete alebo na Facebooku. Takže vrátim sa teraz k tej podstate a to je tá netolerantnosť v nás. Ona môže prameniť zo strachu, alebo zo závisti, alebo z úzkosti. Takže namiesto toho, aby ste sústreďovali, to je taká moja rada, že namiesto toho, aby ste sústreďovali svoju pozornosť na tých, ktorých tak radi kritizujete, skúste si tú pozornosť zamieriť na seba. A skúste premýšľať, prečo vás to tak irituje, prečo je to pre vás téma hodna toho, aby ste vôbec tomu venovali energiu a toho človeka buď sledovali, alebo písali nejaké komentáre k nemu, alebo sa ním zaoberali niekde pri káve a s niekým sa o ňom bavili. Prečo vás ten človek alebo tá situácia vyvádza z rovnováhy? Odpoveď väčšinou nie je v tom človeku, lebo ten je v zásade sám so sebou v zhode. Odpoveď je vo vás. No a toto som chcela povedať, že podľa môjho skromného názoru je úplne jedno, či je niekto biely, alebo čierny, zelený, alebo fialový. Je jedno, ako má sexuálnu orientáciu. Je jedno, aké má vzdelanie. Je jedno, akým majetkom disponuje. Všetko je jedno, naozaj. Pokiaľ je ten človek sám so sebou v zhode, ak niekoho teší, že chodí, nejakú ženu teší, že chodí výstredne oblečená a teší ju, že na seba strháva pozornosť a cíti sa byť šťastná, potom je milá ku ostatným, no tak nech taká je, nechajte ju žiť. Keď má niekto rád, je to muž a má rád mužov, no a čo tak má, čo je na tom, veď láska je láska. Nie, prečo, oni nemajú právo milovať a byť milovaní. Nech to majú, doprajte to druhým ľuďom. A viete, ako sa hovorí, keď doprajete iným, bude dopriaté aj vám. Tak neviem, či teda dostatočne zaznelo moje základné posolstvo, ale základné posolstvo bolo, ak v osobnej rovine, ak vás tak veľmi rozčulujem, porozmýšľajte nad tým, prečo vám dvíham tlak. A pokiaľ vás rozčulujú iní, alebo vám dvíhajú tlak, tak premýšľajte prečo. Čo v sebe nemáte vysporiadané, čo vo vás je vaša slabosť a prečo sa snažíte za každú cenu to, v čom nie ste podľa vás dobrý alebo dostatočne kvalitný, prenašate na druhých a tým si kompenzujete túto svoju vnútornú slabosť alebo tento svoj vlastný vnútorný handicap. Lebo to nie je nič iné, len to, že poukazovaním na iných zastierate to, čo vo vás nefunguje. A snad som nerozprávala príliš dlho, svieti mi slnko do očí, tak asi nemám úplne nastajlovaný výraz, ako sa patrí na takéto videá, ale zase možno oceníte, že je to niekde vonku, v nejakom novom prostredí. Takže ja vám ďakujem, ak ste toto video dopozerali do konca. A na budúce by sme sa chceli porozprávať o asertivite, teda o tom príjmaní kritiky a podávaní kritiky a odmietaní a určitých komunikačných zručnostiach vyššieho stupňa. Pripravujeme tiež zaujímavé videá, ale ako sa mi pletie jazyk? O mode pre mladky. A máme tiež v pláne ďalšie zaujímavé rozhovory so zaujímavými inšpiratívnymi ženami, takže sledujte nás a ja sa teším, že počty sa zvyšujú, i keď nie dramaticky, ale stále je vás viac a viac. A mňa to proste s vami baví.